750 eur za rok. Toľko vyšlo kúrenie klimatizáciou na modelovom dome v minulom videu. Plyn na tom istom dome vyšiel 1400, čiže klima stojí skoro presne polovicu z toho, čo plyn. Ja sám mám klimu doma, aj ňou kúrim, že otázka nie je, že či je to lacné, lebo lacné to je, ale že či to bude fungovať aj na vašom konkrétnom dome. Toto je modelový dom z minulého videa, starší, čiastočne zateplený a spotreba tepla 15 000 kWh. No a takto vyšlo kúrenie jednotlivými zdrojmi, tepelné čerpadlo na 650, klimatizácia 750, drevo kúpené 1000, peletky 1350 a plyn 1400 eur. Z toho vyplýva jedna otázka sama od seba. Keď je klima taká lacná, tak prečo si ju rovno nedať na miesto kotla? A odpoveď je taká, že niekomu by sa to naozaj aj oplatilo. Sú domy, kde je klasická klima, je to najlepšie rozhodnutie, aké dnes viete spraviť. Ale na druhej strane sú aj domy, kde by to nemal robiť nikto. Rozdiel medzi týmito dvoma prípadmi môže byť radovo niekoľko tisíc eur a plus jednu zimu k tomu, kým na to prídete. Ja som Ľudovít, strojný inžinier, ja nepredávam ani klimatizácie, ani tepelné čerpadla, ani žiadne iné kotly, takže mi je úprimne jedno, ako sa rozhodnete. Nemám dôvod vás tlačiť ani jedným smerom a práve preto vám môžem povedať aj to, čo sa vám neoplatí. Začnem vecou, ktorú možno veľa ľudí netuší. Klimatizácia nie je iba chladič, ktorý vie náhodou aj kúriť. Klimatizácia je tepelné čerpadlo. Presnejšie tepelné čerpadlo vzduch. Rovnaký kompresor, rovnaké chladivo, rovnaký princíp, teda samotná fyzika, ako má aj to veľké čerpadlo za 10 000. Rozdiel je jediný v tom, že kam to teplo dodá. Veľké čerpadlo ohreje vodu, voda ide ďalej do radiátorov alebo do podlahovky a tá následne ohreje miestnosť. Klimatizácia vodu vynechá a hneď ohrieva vzduch. A práve preto má to číslo aj lepšie. Čerpadlo musí vodu vyhriať na napríklad 35 stupňov do podlahovky, pri starých radiátorov je to kľudne 50 a klimatizácia fúka vzduch iba okolo teploty 30 stupňov. Čím menší je ten rozdiel, odkiaľ to teplo berie, čiže rozdiel medzi vonkajšou teplotou a tou výslednou teplotou, tým menej spotrebuje elektriny. Tým je účinnosť vyššia. Lebo je to v podstate fyzika. Nemusí prekonať až taký veľký teplotný spád. Takže tá klíma skončila v tabuľke dosť vysoko celkom zaslúžene. Technológia je v poriadku, otázka je len, že či to sadne aj na váš dom a o tom rozhodnú tieto tri veci. Prvá vec je pôdory z vášho domu. Klimatizácia kúri tam, kde visí. Jednoducho to teplo neprejde cez zatvorené dvere. Radiátory a podlahovka s týmto problém nemá, kúria rovnomerne do všetkých miestností. Ale klimatizácia, keď je jedna jednotka, tak kúri iba tam. Jediné riešenie je dať viacero tých jednotiek. Ak máte otvorený priestor, tak to funguje výborne. Kuchyňa, obývačka, jedá len spojená, k tomu ešte napríklad otvorené schodisko a jedna jednotka obslúži takto naozaj veľkú časť domu. Ale ak máte dlhú chodbu a tam 5 izieb za zatvorenými dverami, tak tam je to horšie. Vtedy vykúri iba tú miestnosť, kde je, prípadne chodbu, ale detská izba na severnej strane dostane kľudne od 3 až 5 stupňov chladnejšia ako zvyšok. A nepomôže v tomto prípade ani silnejšia klimatizácia, lebo tá iba ešte viac ohreje tú obývačku. Ak mám byť férový aj voči tej tabuľke z minulého videa, tak dosť pravdepodobne, že tento modelový dom z minulého videa je presne ten prípad, kde by klimatizácia ako jediný zdroj neobstála. Sice v tabuľke vyhrala, ale v pôdorise by neprešla. Overiť si to viete aj vy, aj dnes večer pri stole. Stačí si nakresliť pôdorys a môžete si vyznačiť, že kade by sa ten vzduch dostal a keby mal možnosti prechodu, napríklad aj keby boli dvere zatvorené. No a miestnosti, čo by ostali biele, tak tam by bola zima, alebo minimálne chladnejšie. A druhá vec je teplá voda. Klasická klimatizácia teplú vodu nevyhreje. Vôbec v žiadnom režime nastavenom. A pritom teplá voda je značný spotrebič celkového tepla domácnosti, kľudne aj štvrtina z celkovej potreby tepla. A keď je rodina väčšia, tak môže byť ten pomer ešte väčší. Existujú aj kombinované systémy, že na jednu vonkajšiu klimatizačnú jednotku sa dá napojiť viacero vnútorných, ale takisto sa tam dá napojiť aj zásobník na teplú vodu. Technicky už to nie je taká klasická klíma vzduch-vzduch, je to skôr taký hybrid, ale funguje to pomerne dobre. Má to aj 2 háčiky, niekedy sú písané iba takým malým písmom, a to taký, že tie zásobníky ku tomu bývajú zväčša veľmi malé, 90 až 200 litrov, čo
pre 2 ľudí v poriadku, ale pre väčšiu rodinu to stačiť určite nebude. No a ten druhý háčik, že stojí výrazne viacej ako štandardná klimatizácia. Pribúda aj ďalší okruh, údržba, aj drahšia inštalácia a tak ďalej. Už sa to potom skôr približuje k tepelnému čerpadlu. Ak si necháte pôvodný kotol iba kvôli teplej vode, napríklad na plyn, tak zase musíte ďalej platiť za ten plyn mesačne, ale okrem toho aj revízie, nejaký paušálny mesačný poplatok. Čiže celkovo ten účet nevymaže na inštalovanie klimatizácie, iba ho zmenší. Preto takýto poctivý prepočet by nikdy nemal byť iba na kúrenie. Vždy by mal obsahovať aj tú prípravu teplej vody. Ak to niekto aj počíta inak, tak zväčša len preto, aby mu to vyšlo. Tretia vec je výkon v mraze. A tu sa robí zväčša najviac chýb, lebo na štítku je napísané, dajme tomu 3,5 kW výkon. Väčšina ľudí to porovná s tepelnou stratou svojho domu, tam to sedí, ale v skutočnosti to nesedí. Vo väčšine prípadov býva tento výkon meraný pri vonkajšej teplote plus 7 stupňov. Ale keď je plus 7, tak nároky na to kúrenie nie sú až také vysoké. Vy potrebujete, aby zvládla kúriť aj pri minus 12. A tam po väčšine prípadov už tá jednotka nedá plný výkon, napríklad tých 3,5 kW, ale dá výrazne menej. Záleží to aj od typu zariadenia, ale bežne to býva aj o tretinu menej. Práve vtedy, keď potrebujete kúriť najviac. A takisto zároveň klesá aj účinnosť a teda stúpa spotreba. Riešenie na toto je veľmi jednoduché. Vždy si vypýtate od firmy výkon pri navrhovanej vonkajšej teplote, respektíve graf, ako klesne výkon vzhľadom k vonkajšej teplote. Každý seriózny výrobca to má aj vo svojej technickej dokumentácii. Ak vám to tá firma nevie dať, tak máte aj odpoveď o tej firme, prípadne o tom zariadení ako takom. O 3 veci, ktoré vám v ponuke nikto nenapíše. Prvá, že tá jednotka v zime zamrzá, nemusí ani mrznúť, stačí keď je nad nulou, musí sa cyklicky odmrazovať. Počas odmrazovania nekúri, všetka tá energia sa spotrebuje na rozmrazenie vonkajšieho výparníka. A keď je vonku okolo nuly a je vlhko, tak sa toto deje pomerne často. Druhá, súvisí to takisto trochu aj s tým odmrazovaním, že pri kúrení kvapka z tej vonkajšej teploty voda, ako aj pri tepelnom čerpadle. No a v zime štandardne pod ňou narastie ľad. Môže to byť problém vtedy, ak je pod klimatizáciou chodník alebo nejaké schodisko. Nie je to chyba, ale treba s tým počítať. No a tretia je robota, že inštalácia klímy nie je moc svojpomocná robota. Jedná sa o tlakový okruh s chladivom a to smie vykonávať iba oprávnená osoba. Bez toho neplatí samozrejme ani záruka, ani žiadna prípadná dotácia. No a ešte taký môj pohľad, aj z tej mojej skúsenosti, že klimatizácia ona vlastne fúka vzduch, že hýbe tým vzduchom. Ja ho nepoužívam akože non-stop celú zimu, lebo mám aj tepelné čerpadlo. By mi to aj vadilo, kebyže non-stop fúka do miestnosti ten vzduch. Je to možno aj vec zvyku, niekomu to neprekáža vôbec. Toto v žiadnej tabuľke ani v cenovej ponuke nenájdete. Najlepšie si to vyskúša naživo. Ešte niečo ku dotáciám. Ak máte radiátory alebo podlahovku, všeobecne teplovodnú vykurovaciu sústavu, tak nemáte nárok. Na klimatizáciu majú nárok iba tie domácnosti, kde bude klimatizácia ako hlavný zdroj vykurovania. Čo sa týka ceny, tak to treba si vždycky pozrieť. Jednotlivé výšky sa s kolami menia. Poviem vám teraz aj, ako to mám ja doma nainštalované, lebo z toho vyplynie aj zvyšok videa. Ja kúrim tepelným čerpadlom do podlahovky, to je hlavný zdroj vykurovania a nemám dôvod to meniť. Ale aj tak som si dával klimatizáciu a to primárne na chladenie v lete. Na druhej strane používam ju aj niekedy na kúrenie a to hlavne v tých situáciách, ktoré za to stoja, ako napríklad v prechodnom období, jar alebo jeseň, keď ešte netreba vykurovať celý dom, ale chcem mať teplejšie obývačke, keď ešte do ostatných miestností kúriť netreba. Druhá možnosť je tiež taká zaujímavá. Podlahové kúrenie má dosť veľkú zotrvačnosť. Nevie, ako rýchlo zareagovať ani na nábeh, ale zase ani aj potom dlhšie drží teplo. A keď v zime prídeme domov, nejaký premrznutý a chceme sa zohriať, tak vtedy si zapneme tú klimatizáciu a naozaj behom niekoľkých minút hneď začne kúriť na plný výkon a v miestnosti je teplo. Je to taká náhrada krbu, dá sa povedať. Nie je to ani tak o úspore, ale že tie dve zariadenia, tepelné čerpadlo a klimatizácia, že každé vie niečo iné. Podlahovka drží dom v stabilnej teplote, no a klimatizácia vie reagovať viac menej okamžite. No a ešte jedna vec, časť roka mi klimatizáciu poháňa malá fotovoltika, no hlavne teda v lete, keď je slnka naozaj dostatok. Čiže keď slnko svieti, klíma chladí, prípadne v prechodných obdobiach aj kúri vlastnou elektrinou. Čo je veľmi dobré doplnenie, pretože v lete je práve tej výroby najviac a práve
vtedy beží aj klimatizácia. Mám na to napojenú takúto malú fotovoltiku na 12V systém, takisto mám aj 2 batérie a menič, ktorým môžem túto klimatizáciu napájať. Takže moja pozícia je jasná, klimu nemám preto, že nemám nič lepšie, ale je to ako taký doplnok k tomu tepelnému čerpadlu. Aj na to leto, na to chladenie, aj na zime, na prípadné prikúrenie, keď chceme mať v dome teplejšie. No poďme si to teda usporiadať. Tu sú 3 odpovede podľa toho, aký máte dom. Ako hlavný a jediný vykurovací zdroj má klimatizácia zmysel iba vtedy, ak máte otvorenú dispozíciu domu, alebo ak sa jedná o menší dom. Ale musí byť samozrejme aj dobre zateplený a takisto vyriešená tá teplá užitková voda. Vtedy je dôležité vybrať ten výkon naozaj podľa krivky, aby v zime, keď bude mráz, aby stačila tá klimatizácia celý ten priestor vykúriť. Vtedy je to výborné rozhodnutie a nemám voči tomu žiadnu ďalšiu výhradu. Platí to hlavne ale pre tie menšie domy, menšie novostavby, prípadne byty, ktoré sú dobre zateplené, nemajú ešte spravené rozvody. Vtedy ušetríte dokonca 2-krát. Raz na tom, že nemusíte robiť rozvody, ani komín, no a takisto aj potom druhýkrát na mesačných prevádzkových nákladoch. A toto je tá jediná situácia, na ktorú dostanete aj dotáciu. Druhá odpoveď platí pre väčšinu slovenských domov, tam patrím aj ja, a to je, že klíma je ako doplnok. Vtedy je klimatizácia podľa mňa neporaziteľná. Napríklad kuríte drevom, na jar a na jeseň ešte nie je taká zima a aby ste nemuseli zbytočne rozkladať oheň a zohrievať celú tú vykurovaciu sústavu, ale napríklad v obývačke už chcete mať teplejšie a príjemnejšie, zapnete klímu, kotol môže pokojne stať a nemáte ani robotu okolo neho a jednoducho keď príde mráz, zakúrite v kotle ako zvyčajne, prehodíte vykurovanie na drevo. Druhý príklad, že máte fotovoltiku a kúrite drevom alebo plynom. Už na jar a takisto aj na jeseň vzniká z fotovoltiky prebytok, ktorý sa na bežné pokrytie domácnosti nedá minúť. No a práve klimatizácia je na toto ideálny spotrebič. A dokonca v lete vám ešte z toho prebytku aj chladí. No a tretí prípad je, že máte tepelné čerpadlo, to je to, ako mám aj ja. To reaguje pomaly, lebo kúri do podlahovky, ktorá má zotrvačnosť. No a klíma je ako keby taký doplnok ku tomu. Rýchlo vykúriť alebo v lete rýchlo vychladiť. Vo všetkých prípadoch je to jedno podstatné číslo, že klimatizácia stojí zlomok z toho, čo veľké tepelné čerpadlo. Žiadne rozvody, žiadny komín, ani žiadnu teplú vodu neriešite a preto má klimatizácia ako doplnok jednu z najkratších návratností. Aj keď dotáciu nedostanete. To vôbec nevadí. No a tretia odpoveď, že kedy siahnuť radšej po niečom inom, že kedy sa tá klimatizácia neoplatí. Takže keď je starší dom, nezateplený, naozaj s členitou dispozíciou, že veľa chodieb, veľa izieb, nechcete nič ani meniť na pôdoryse, to znamená, že to teplo sa nemá nikam rozviesť a takisto ani výkon by v mrazoch nebol dostatočný. Takisto nemá zmysel dávať klimatizáciu na kúrenie ani ak už máte napríklad tepelné čerpadlo, čo je takisto na elektriku a už urobené rozvody, podlahovku. Vtedy je to čerpadlo lepšia voľba, lebo obhospodári aj tú teplú vodu, takže na to kúrenie ako samotné to moc zmysel nemá. Jediné, že by ste s ňou chceli v lete chladiť. Vtedy to už dáva zmysel. Takže teraz to zhrniem. Klimatizácia je najlacnejšie teplo, aké si dokážete kúpiť. To číslo z tabuľky platí. A rozdiel medzi týmito troma odpovediami není v technológii tej klimatizácie, ale je to pôdoryse vo vašej teplej vode a takisto aj v navrhovanej teplote. Keď vám sadnú všetky tieto tri, môžete s ňou kľudne kúriť aj celý dom. Ale keď nesadnú, tak ju nekupujte ako náhradu kotla. Kúpte si ju keď tak ako doplnok, lebo v tejto úlohe vám vráti peniaze rýchlejšie ako čokoľvek iné. Tepelná strata vášho domu, navrhovaná teplota vo vašej lokalite, výkon zariadenia pri tejto teplote. To sú tri čísla, ktoré väčšina ľudí nemá vždy po ruke. Robím na nástroji, ktorý to spočíta pre váš konkrétny dom. Aký veľký zdroj naozaj potrebujete, čo vás to bude stať na prevádzku a ktorá z možností rôznych zdrojov vykurovania je pre vás tá najlepšia. Zapíšte sa na zoznam, odkaz je v popise, ak to je na zozname, keď to bude hotové, pošlem info a takisto získa zakladateľskú cenu. A ak zvažujete veľké tepelné čerpadlo do staršieho domu, tak ešte predtým si pozrite aj toto video, ktoré je o tom, že kedy to môže byť 15 000 chyba.